Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, priatelia. Polícia v nigerijskom štáte Akwa Ibom, ani som nevedela, že také je, hambami, informovala o prípade dôchodcu, ktorý zomrel počas sexuálnych orgií s dvomi mladistvými dievčatami. Jeho srdce nevydržalo túto záťaž, no vyšetrovatelia preverujú aj možnosť, či nešlo o úmysel. Muža z kmeňa Igbo našli v obytnej budove v meste Uyo bez známo. Tak to je, no bez známok života. A teraz pozor, za sex mal dvom tínedžerkám sľúbiť, že im vybaví prácu na nigerijskej pošte. To je flek, ale nechcem to znevažovať. Podebatujeme aj o pošte, aj o inom. Dnes v zložení pani Olga Feldeková a pani Mišo Satmári, Samo Trnka a Tomáš Hudák. Počkajte, kým začnete, lebo Olga, ty si uvedomuješ, že sme dnes prvýkrát v takej spoločnosti mladých. Určite, ale som myslela, že ideš o sexe. A o čom si myslíš, že to je, čo ti teraz hovorím? No, že toto sme tu teraz takýchto... Ani kňaž, to je dobre, nie? Čo? Ty sa už iba rozprávať môžete. Ďakujem veľmi pekne, mohla som byť ticho. No, Tomáš. Ja len som... Mňa to zaujalo, lebo toto je prípad, keď doslovne, ale naozaj doslovne... platí, že nie je dobre si toho príliš veľa nakladať na plecia. Ale mňa na tom udivuje to, že v tej Nigérii, to je fantastické, že tam práca na pošte musí byť, že dream job, že čo to je no. za krajinu, že tam, sa, no. že tam sú tie mladé baby ochotné toto urobiť kvôli tomu, aby Vidíš? Sa dostali na pošte. Ja si tak predstavím, ak sa tie dve kolegyne na pošte pri tom okienku rozprávajú. Ty si sa sem ako dostala? Ja som bola na konkurze a ty? Ja sa z postel. To vyzerá, že v Nigérii je cez postel nielen skratka na poštu, ale ako vidno pri tomto pánovi aj von z pošty. Ale teda nie v Nigérii, aj u nás starí ľudia umierajú pri sexe. Uh-huh. No to je to štatisticky zistené, ale mladí ľudia umierajú tiež, ale nikdy nie v posteli s manželkou, ale vtedy, keď sú s milenkou. Pretože vtedy majú nejaký väčší strach a ženy takisto, a tie dokonca nemusia ani sexovať pri nevere, môžu ochorieť. Viem jeden taký prípad, jedna žena išla z obchodu, zastavila sa doma a v spálni našla svojho muža s poštárkou a dostala mozgovú príhodu. Ale u nás teda starí ľudia to majú vraj veľmi radi, však viem, o čom hovorím. Majú chodia jeden taký pán sa bol poradiť u lekára, že ako teda, čo hrozí, a lekár sa ho opýtal, že ste ešte potentní? A on hovorí, ale áno, samozrejme, však na nohách, ale hlavne pod pazuchami. Ale ste si všimli, aká je, ako múdro začala odborne, lebo ona sa zúčastnila nedávno debaty, že, televíznej, na tému sex vo vyššom veku, že? Aj o tom, že ubúda sexu, akože sa znižuje počet. Libido nie, tak libido je v poriadku, ale neviem, prečo je tak, že je menej toho sexu. Menej sexujú ľudia, alebo ako to mám. To je tvoja skúsenosť. To mňa zaujíma, že prečo ty si bola v takej diskusii. Aj mňa to zaujíma, ale teraz sa tvári, že tam nebola. Bola. Ja som myslela, že nejakú novinku donesie, no ale tak... Nič. Ale aby sa necítila zle, ja to tiež už, to nie je ako keď som mal 30 rokov, tiež to, ja, môj penis badal dievča skôr ako ja. To... Cez ulicu na ňu kričal, ahoj! Nemôže byť toto nejaká kampaň na zvýšenie popularity práce na pošte? Vieš, že to nemusí byť úplne pravdivý príbeh, to len nigerijská pošta si potrebuje nahnať zamestnancov. To ja si viem predstaviť, že treba z Bratislava, keď má krízu so zamestnancami, tak unikne nejaká informácia o tom, že
dôchodca Beusák takto skonal za šťastných okolností. Takže či na personálnom by potom nemali nával, že budú baliť dievčance, že chceš šoférovať trolejbus, viem ti to vybaviť, mrk, mrk.